Varujem ťa, ty. Varujem, tak poď. Pičo, ja som chcel tiež, aby ma komaroval, on je môj pratradec, on je tiež taký degeš. Hovor hlasne ťa, Káčo. Pičo, však ti vraví do piča, aby ma, on kameroval môj bratradec. Kúpi mi lezu do... To des, to blcha. Dovezli ti cebáky. Už máte doma zebiaky. Kde máme zebiaky? A kde máme zebiaky? Fú, na rýžu žereme, blcha tu, fú, ty. Kabba tá Jula bola u mňa. Jedna. Dá sa kamerovať. Taký telefón som ti kúpil do piče. No pozri sa, však ti ukážem, čo to je. Vraj je to aj foťákom, aj z kameru. To je farebný displej černobielý. Však to, ale asi tam farby odešli. Koľko si nehal, Gáčo, fúzi raz? Ty? Ja asi tak 3 dní. 3 dní si sa neholil? 3 dní som sa neholil. Každý štvrtý sa musím už to, lebo to... Na obočko si bol, oboče ti vypadáva. Oboče to som bol, áno, to som mu upadal rakitu. To mi to vytrhával, aj nechty vystrihal. Aj ťa očkovali? Aj očkovali ma proti alkoholóze, ale... Ty, počúvaj, dedi tvoj striko Pálo Huťa, ty. Pálo Huťa, no... Keď krmi sliepky, kuťa, ja som Pálo Huťa. Tak to robí, ale dedi toto môj striko. A šukal si starú svokru svoju? Aj, Páne Bože, to bolo ešte za hluboký obiehu. To povedz, jak je voňa pičacína, ty? Pičacína? Jak zdechnutý súbec? Nie, jak tá podústva.